predpísané a ideme do... A tu je ten východ z toho, čo sa robí tunel. Sa robí, nie? Kde sme tam? Tu je ten Olux, ešte 15 km stajal som šla. Ježiš. Tu bola tma, jak v rohu v tom tuneli. Tu nemá svetla. No, to nie je svetlo. Táto odvaha, človeče. Ďalší tunel. Ale to sú také záseky tunelové, nie? Neosvetlené, lebo tu sú vyklenky, ktoré to osvetľujú. Cez deň nie, ale v noci No v noci nie, aj samozrejme.